No, pani mi poslala video, kde pes vrčí a ono to bolo tak, že on ani úplne, že nevrčal, ja som nepočul, že vrčanie, ale jemu zdvíhalo túto gambu a on robil takéto niečo, že zdvíhal tú gambu a ukazoval tie zuby. Není to agresivita, pozor na to, častokrát si to ľudia mýlia. Ako náhle vidia, že pes vycerí zuby, zavrčí hneď, to je agresívny pes. Nie. Ja to učím dokonca v mojom kurze úplne dopodrobna, pretože tých varovných signálov je viacej. A jeden z tých varovných signálov je, že pes ukáže zuby. Ďalší je, že zavrčí proste, že tam je aj zvukový signál. Týmto pes častokrát komunikuje, nerob to, čo robíš. Keď v tom budeš pokračovať, som ochotný tieto tesáky do teba zahryznúť. Takže dôležité je toto si uvedomovať. No a majiteľka mi poslala video, pes leží a tam inak záleží aj tie oči, čiže není to len o tom zavrčaní, o tých treba si psa všímať ako celok. Ale ty, čo ma sleduješ už dlhšie, tak to vieš. Dobre, čiže pes na pani zavrčal, ona sa približovala rukou a ten pes robil toto, že ukazoval tie zuby. Tým komunikoval, nerob to, čo robíš, nechoď bližšie k tou rukou, ja si tu chránim svoju kosť. No, pani robila to, že začala psa hrešiť a ono to bolo ešte také, že najprv mu povie Milo, nepamätám si teraz to meno, ale to je jedno, povieme, že Dunčo. Dunčík, fuj to je zle. Čiže nejak takto, že ona mu najprv povie milým menom, kde je milá intonácia a potom ho hreší, že to je zle. Lenže ten pes to absolútne nechápe v takomto spojení, v tejto situácii. Pes rozmýšľa inak ako my ľudia, inak ako si ty častokrát myslíš. Pri vrčaní, keď ty mu budeš hovoriť, že to nesmie robiť, že fuje to a proste nejaké takéto zákazové slova, tak tvoj pes to nebude chápať. Ďalšia vec, ty ho nechceš odnaučať tej komunikácie. Ty sa na to potrebuješ pozerať troška inak. Prečo vrčí? A keď vrčí pri jedle, tak vtedy ja mu to jedlo neidem brať. Ako náhle mu to budem brať, on bude vrčať ešte viac. On sa naučí, že to jedlo si má chrániť, pretože keď pes vrčí pri jedle, pri kosti, tak to je častokrát aj inštinktívne správanie. Rozlišujem tam dve také veci. Buď keď je pes extrémne rozmaznaný, alebo je to vrodené inštinktívne správanie. Čiže rozmaznaný alebo vrodené inštinktívne správanie. No a toto je zase dôležité si uvedomiť, že ty keď mi aj napíšeš nejaký text alebo mi pošleš video, tak nemusí to byť dostatok informácií, ktoré ja potrebujem na tú analýzu a na to, aby som ti dokázal čo najlepšie pomôcť. Častokrát je najlepšie buď si dať online konzultáciu polhodinovú, hodinovú, kde si priamo povieme, kde mi ty vieš lepšie opísať svoj problém, alebo prídeš fyzicky sem ku mne na cvičisko. To je úplne že najlepšia situácia, pretože vidím aj teba osobne, aj toho psa osobne, aj ako vy spolu interagujete. A to sú pre mňa hodnotné informácie. Ja častokrát, lebo pozri, je to tak, že majiteľ rozpráva jedno, ale tam sú iné veci, čo on robí. Čiže on mi niečo rozpráva, ale ja do toho sledujem, že ako on pristupuje k tomu psovi. A to sú dôležité informácie pre mňa ako pre trénera, aby ja som to potom rozlúskol. Jasné, ja ti tu odpovedám na otázky, ja ti tu dávam nejaké riešenia. Veľa z tých vecí ti vie pomôcť, veľa z tých vecí sú kvázi jednoduché, ale pokiaľ budeme mať nejaký komplexnejší problém, ako som napríklad dostal teraz to video s tým vrčaním, ja neviem celú tú situáciu, čiže ja neviem, ako pani nažíva s tým psom, či mu dáva veľa lásky, či je dostatočná autorita, pretože toto sú strašne dôležité informácie. Ako ona k nemu pristupuje, to som trocha videl v tom videu, už mám trocha obraz, ale stále to nemusí byť dosť informácií. Čiže ako keby tieto informácie, čo ja ti tu dávam, ber to trocha s rezervou. To neznamená, že to bude presne fungovať na tvoj špecifický problém, pretože ja neviem, ako ty s tým psom doma nažívaš. Dobre, čiže... No, ale som sa troška som išiel obšírnejšie, jak som chcel, lebo je to také komplexnejšie. Pozri, dôležité je, aby si uvedomil, keď pes vrčí, je to častokrát komunikácia. Hlavne, keď je to tvoj pes a vrčí na teba, je to komunikácia. Čiže na to veľký pozor. Neutišujem, nerozprávam milo, nehladkám. Ako náhle by som toto spravil, tak schvaľujem psovi to jeho správanie a ja mu týmto môjim správaním hovorím, že to, čo on robí, je dobré. Ty, čo ma sleduješ často, to už vieš, lebo to už hovorím miliónty prvýkrát.
Takže v akej situácii na psa rozprávaš milým hlasom, tak tú situáciu chváliš. Dobre, no akože toto je za mňa na dlhšiu konzultáciu, čo mi pani poslala to video, ale keď to skrátim, pre teba dôležitá informácia, keď pes žere, neruš ho, nehladkaj ho, nerozprávaj na neho, nechaj ho tak, nech sa v kľude nažere. Sú situácie, kedy sa pes nemá rušiť, keď spí, keď žere, vtedy ho nechaj. Aj malé deti, im to príde strašne milé, on papa, idem ho hladkať. A ja si pamätám, že aj ja som to robil a otco ma za to hrešil a ja som to ako malé decko nechápal, že prečo nemôžem psa hladkať, keď papa, veď on je taký chutnučký. No lebo pes je stále len zviera a častokrát môže konať inštinktívne. Jasné, on s nami žije, je proste asimilovaný, vie, že to malé dieťa alebo aj ty, že mu nechceš nič spraviť. Ale na druhú stranu, keď chcem brať to zviera ako zviera a nepolúčťovať ho zbytočne, tak ho nechám jesť o samote a v kľude, pretože tomu psovi to bude príjemnejšie, komfortnejšie. On mi môže tolerovať, že ja ho chytám počas jedla, ale ja neverím tomu, že mu to je úplne v pohode. Proste není. Dobre, idem ďalej. No, pani, potom tu mám otázku, pani sa ma pýta, že čo s privolaním? Majú problém s privolaním, pes neposlúcha. Boja sa ho pustiť na voľno. No, a dneska to chcem spraviť tak, že chcem aj od teba, aby si mi písal do komentára, čo ty si myslíš, pretože už som tých vysielaní spravil viacej, už máš nasledované moje reelsy, kde dávam veľa hodnotných rád. Takže ja som presvedčený o tom, že veľa mojich divákov už vie reagovať. Poďme na to. Čo podľa teba spôsobuje, že pes nepríde na privolanie? Napíš mi do komentára. Dám ti priestor. Nemusíš sa ponáhľať. Ja sa zatiaľ pozriem, či tu nie je nejaký komentár. Zdravím pani Milka, pozdravujem aj Beky. No, takže čo spôsobuje dobré privolanie? A naopak, čo spôsobuje to, že pes nepríde? Kto má odvahu napísať do komentára, nehambíte sa, pozri, ja tu som pred kamerou, rozprávam, tiež sa nehambím, tak mi napíš nejaký komentár, nech som to není sám. Čo spôsobuje dobré privolanie? Máš škrty? Častý tréning? Čo ťa napadá? Ľudia zlatí, vy ste nedávali pozor na mojich živých vysielaniach. Nikto nepíšete, alebo sa hambite. No dobre, tak ešte počkám. Neviem prečo, ale dneska má Facebook posunul len zo pár ľuďom. Teraz pozerám, že vás tu je len 8. A po minulé razy, keď som takto vysielal, tak tam bolo aj 100-200 ľudí. Takže neviem absolútne, ako to funguje. Ak si sa pripojí len teraz, tak opakujem otázku, čo podľa teba spôsobuje lepšie privolanie a naopak, čo podľa teba zhoršuje privolanie psa. To sú jednoduché vecičky. Skús mi niečo napísať. Kľudne, čo si myslíš, to je jedno. Aj keď sa pomýliš, nič sa nedeje, nie si v škole, odo mňa 5 nedostaneš. Dobre, ja zatiaľ pozriem, že čo tam mám ďalej pre vás nachystané. Vy zatiaľ píšte. OK, už viem. No dobre, je vás tu málinko. Neviem prečo, Facebook ma takto dneska nechce zobrazovať. Privolanie. Keď chceš mať lepšie privolanie psa, úplne najdôležitejšie potrebuješ byť pre psa autorita. Ak nevieš, ako na to, napísal som e-book. Stačí, keď prídeš na môj facebookový profil a tam je odkaz, na ktorý keď klikneš, tak si ho vieš zadarmo stiahnuť. Ak chceš viacej hodnoty, ak chceš lepšie, úplne do hĺbky navnímať, čo spôsobuje dobré privolanie, ako budovať autoritu, koľko lásky je dosť lásky, koľko lásky je veľa lásky, ako budovať kvalitný vzťah, tak na to som spravil online videokurs. Po tomto živom vysielaní dám odkaz
do komentára, keď chceš, klikni a pozri si tento videokurs. Privolanie zlepší maškrta. Áno, aj maškrta nám zlepší privolanie, pretože keby nemám žiadne maškrty a idem sa trénovať, tak sa mi bude ťažko trénovať. Milka, v podstate áno, máte pravdu. Ako majiteľ potrebujem byť pre psa zaujímavý. To je tiež jeden z faktorov, ktorý mi zlepšuje privolanie. Úplne to najdôležitejšie si zapamätaj je dostatočná autorita. Pokiaľ dávaš svojmu psovi len lásku, mojkaš ho, ráno prvé, čo vstaneš, ideš polubiť psa, vykašleš sa na manžela, ale utekáš za psom, tak toto je to, čo ti poslušnosť dáva dole. Kazí ti to poslušnosť, dávaš strašne veľa lásky, pes si to potom neváži a nevyhľadáva tú tvoju pozornosť, nevyhľadáva ťa, radšej si bude tam niekde čúchať zem, ako ísť za tebou. Čiže uber lásku, pridaj autoritu. A ako budú mať autoritu, prečítaj si môj e-book. Ale úplne taká, že najľahšia rada, ktorú ti viem dať, je, že zamysli sa nad tým, že kto rozhoduje. Keď rozhoduje tvoj pes, tak je to zle. Keď rozhoduješ ty, tak je to dobre. Napríklad, tvoj pes za tebou príde, pozrie na teba, hodí tie psie oči a ty utekáš a ideš mu dať tú najlepšiu maškrtu, ktorú doma máš. Pes rozhodol, kedy dostane maškrtu, lebo on za tebou prišiel, zažmurkal na teba a ty si utekal a dal si mu tú najlepšiu maškrtu. Pes rozhodol. Ako náhle to ale spravíš tak, že pes je niekde v inej izbe a ty zavoláš Dunčo ku mne, Dunčo príde a ty mu dáš vtedy tú najlepšiu maškrtu, ktorú máš doma, tak ty si rozhodol. Ty si rozhodol, kedy ten pes za tebou príde. A za to, keď ho odmeníš maškrtou, tak je to v poriadku. Ale nie, že Dunčo príde, vypýta si a ty mu ideš vysmažať čerstvý rezeň. Tak nie, tak sa to nerobí. Dobre. No, poďme ešte ďalšie tipy vám dám na to privolanie. Čiže napríklad intonácia. Častokrát majiteľ rozpráva na psa monotónne, nudne, je nezaujímavý. Rexo, ku mne. Rexo, poď sem. Rexo, poď sem. No kde máš byť? Keď budeš takto na psa rozprávať, tak to nebude fungovať. Musíš tam dať do toho hravosť. Hravosť, ako keby si s dieťaťom. Rexo, ku mne, super, šikovný pes. Keď toto do toho dáš, tak ten pes úplne, až sa bude triasť od radosti, bude vrteť tým chvostom, bude sa za tebou ponáhľať. Dobre, čiže to je to, čo nám píše pani Milka, že potrebuje byť pre psa zaujímavý. Zaujímavý znamená napríklad, že mám aj intonáciu správnu, že nie rozprávam monotónne, ale je ten hlas zafarbený. Dobre, potom tu mám otázku, že čo robiť, keď pes nechce púšťať loptičku, pani je vo výbehu, pes zobere cudziu loptičku od cudzieho psa a nechce ju pustiť. A autorita. Znova to isté, vždy sa k tomu budem vracať. Pokiaľ pes mi nechce pustiť loptičku na povel, to znamená, že som nie dostatočná autorita, že mama na salame, že mu dávam veľa lásky, že na ňo rozprávam celými vetami ako na malé dieťa. Nie, tvoj pes není malé dieťa. On je dospelý jedinec. Pokiaľ máš dvojročného psíka a viac, tak je to dospelý jedinec. Predstav si, ako keby na teba, na, 20-ročného človeka, niekto rozprával ako na malé dieťa. Ty vole, akože vôbec. Ten tvoj pes je dospelý jedinec, uväznený v malom chutnom teličku. To není plíšak, to není babetko, je to pes. Dobre, toto si potrebuješ uvedomiť. OK, už tu vidím aj nejaké komentáre. Milujem ho viac ako sa dá, nemám nikoho okrem jeho. OK, to absolútne chápem, ale aj tak by som nepreháňal to s tou láskou. No, pani Libuša, vidíte, tak vás ovláda, je to tak. Áno, keď dáme veľa lásky a nebudujeme si autoritu, tak pes nás bude mať za svojho sluhu, keď to mám tak povedať. Nie sme pre neho autorita. On nás síce má rád, ľúbi nás, ale nemá nás ako stred svojho vesmíru, nechce pre nás robiť tie povely, nechce pre nás pracovať. Kdežto, my to vieme úplne otočiť, že ten pes na nás bude pozerať ako na svätý obrazok a bude čakať,
akú úlohu mu vymyslíme, akú robotu mu dáme, aký povel mu dáme a bude to chcieť splniť s radosťou pre nás. Tam sa úplne vie zmeniť tá dynamika. Ja toto na psoch milujem. Moju border collie, keď pustím, tak ona sa odo mňa ani nepohne, stále na mňa pozerá a píšti od radosti, aby som jej už dal nejakú robotu. To nie ako my ľudia, že nie, alebo ako ja, keď niekto na mňa vyťahne lopatu. Ježišmaria, dajte tú lopatu preč, ja nechcem žiadnu robotu. Ale môj pes je presne naopak, on chce robotu. Daj mi robotu, poďme niečo robiť. Ja som pracovné plemeno, daj mi robotu. No, takže je to sranda. No, znova sa budem opakovať, treba budovať tú autoritu. Buď si prečítaj môj e-book, čo je fakt, že taký súhrn rýchlych informácií, kde pochopíš, ako na to, keď chceš ísť troška do hĺbky. Nie je to vôbec, že teraz budeš zahltená informáciami, že to bude dlho trvať ten kurz. Nie, sú to 3 videá, ktoré sú brutálne efektívne, nabuchané brutálnymi hodnotami, ktoré ti vlastne zapričinia to, že ty pochopíš tie konkrétne situácie, kde robíš tie chyby, pretože častokrát majiteľ si to neuvedomuje. Preto tí ľudia prídu ku mne na cvičak, lebo oni si myslia, že oni tomu psovi robia to najlepšie, čo môžu, že oni ho vedú, oni ho vychovávajú najlepšie ako vedia. OK, to je pravda, že to robia najlepšie ako vedia, ale častokrát v tom prístupe robia malinké chybičky, ktoré si neuvedomujú, že robia. Keď ja dokážem im toto vysvetliť a dokážem im ako keby zmeniť to nastavenie, tak až potom sa mení správanie toho psa. To není, že ty prídeš, my ideme cvičiť tvojho psa. Ty prídeš a my ideme cvičiť teba. My sa častokrát s majiteľmi smejeme, že pán Zrebný, ale vy trénujete mňa, nie toho psa. A ja sa len zasmejem. No áno, presne tak. Najprv musíme naučiť vás a potom budeme trénovať vášho psa. A je to tak. Ja najprv naučím majiteľa a keď majiteľ pochopí, keď majiteľ zmení, tak potom sa zmení aj ten jeho pes. Pes je tvojim zrkadlom. Ako ty sa k nemu správaš, ako ty k nemu pristupuješ, to sa v ňom odzrkadluje. Prines mi tvojho psa, ty choď domov, ja viem presne, aký ty máš vzťah so svojím psom, stačí mi, keď ostanem s tvojim psom sám. Ja viem presne. Keď tam budeš aj ty, tak to viem, že na 200%. Mne stačí 10 minút pozorovať teba, tvojho psa, ako spolu fungujete, ako spolu interagujete a ja viem presne, čo sa tam deje, aká tam je dynamika a kde ty robíš chybičky. Dobre, takže ono to je vlastne veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduché, keď ty to pochopíš. Potom ale sa môže stať, že veľa majiteľov je takých, no ale ja ho chcem mať v posteli. OK, majte ho v posteli, ale nebude poslúchať na 100%. Jasné, je zo pár trénerov, čo má svojho psa v posteli. Ale to sú tréneri, oni všetko ostatné dodržujú na 100% a pes ide na povel do postele. Nie, že pes vlastní celú posteľ, okupuje celú posteľ a ty si tam len taký prívesok v tej posteli. Nie. Zase pozor, nikdy neber všetko doslovne. Všetko je individuálne. Existuje človek, čo má psa v posteli a pes poslúcha? Áno. Ale 99 bežných psičkarov, ktorí majú svojho psa v posteli, 99%, tak ten pes neposlúcha na 100%. Niektorí možno poslúchajú na 90%, ale tých je strašne málo. A väčšina psov, ktorí dostávajú príliš veľa lásky, spia v posteli, dostávajú jedlo zadarmo, na prechádzke ťahajú, vynúcujú si pozornosť, sú uštekaní, berú sa na ruky, majiteľ rozpráva na ňo ako na malé dieťa, tak títo psi neposlúchajú. Ja nepoznám takého, toto všetko, čo som vymenoval, neexistuje pes, ktorý bude poslúchať a toto všetko sa tam deje. Neexistuje. Dobre? Môže byť, že si mala výnimočného psíka, akože to ja nespochybňujem. Niektoré plemená, niektorí psi sú neni nároční na výchovu. Moja sestra tá si kúpila King's Charles, jak sa to volá po slovensky? Cavalier, King's Charles Cavalier. A to je taká povaha, že oni ju nemuseli ani nejako extra cvičiť. Ona sa strašne submisívna, strašne dobrá, nekonfliktná, vynikajúci pes. Ja sa na ňu len pozriem, ja len lusknem a ona hneď poslúchala a ja som ju trénoval, ja neviem, párkrát po pár minút. Akože vôbec dokopy.
brutálny pes. Z mojou border colliou ja som sa tak vytrapil, že ľahko cvičiteľný pes. Nie, akože záleží. Čiže môžeš mať psa, ktorý je ľahko cvičiteľný, ktorému, keď aj dáš viacej tej lásky, keď ho aj trocha rozmaznávaš, aj napriek tomu bude stále relatívne dobre poslúchať. Áno, deje sa to. Preto hovorím, že to, čo teraz hovorím, neškatulkovať. Že no ale Jano Zreb mi povedal, že pes, ktorý spí v posteli, tak neposlúcha. Jasné, vo všeobecnosti sú psi, nájdu sa výnimky. Zase pozor, vo všetkom nájdeš výnimku. Teraz záleží aj akú energiu ty vyžaruješ ako človek. To tvoj pes navnímava. Dobre, myslím, že som vám zase dneska niečo zodpovedal a vysielať sa pokúsim aj zajtra, aby som vám nechýbal. Ak ti tak moc chýbam, pozri si staršie vysielania alebo môj kurz. Po tomto živom vysielaní dám do komentára odkaz na kurz, ktorý si môžeš pozrieť. Pozerám ešte komentáre, kľudne mi ešte napíš nejaký komentár. Jedno, čo u nás funguje, je to, že ak potiahne a ja sa otočím a ideme späť. Hej, akože to vodítko, jasné, pokiaľ to funguje, super. Dobre, priateľia, no ešte 2 minútky, aby som vás neukratil. Povedal som si, že budem vysielať pol hodinku. Takže ešte idem pozrieť sem, čo tu mám ako otázku. Mám ešte nachystaný potom taký dlhší príbeh, ten by sme si dali zajtra. Keď pes šteká na člena rodiny, tak to je zase spojené s tou autoritou. No, tam sa vždy pozerám na to, že keď mi majiteľ povie, že pes šteká, v akej situácii šteká, to je prvé, a potom, čo je vaša reakcia? Čo vy spravíte, keď ten pes šteká? No, ja mu poviem, Dunčo, neštekaj. Môj zlatunky, neboj sa, to není zlodej, neštekaj. Ako náhle pani rozpráva milo, utišuje psa, ukľudňuje ho, nebodaj ho začne hladkať, tak ho chváli za ten štekot. Čiže toto sa potrebujem ja prvé pozrieť ako tréner, že čo ty ako reaguješ v tej situácii. Keď tvoj pes niečo robí, tvoj pes šteká, ako ty reaguješ? Správna reakcia, nerozprávam na psa milo, neutišujem ho, nehladkám ho, dám ho na vodítko, aby som ho vedel mať pod kontrolou a cuknem vodítkom. Štekne, cuknem, štekne, cuknem. Musí tam byť tá korekcia. Tiež načasovanie. Dôležité je načasovanie. Nie, že ho mykam halabala. Ten pes potom nechápe. Ja potrebujem, keď on spraví správanie, ktoré mne sa nepáči, tak hneď na to musí byť moja reakcia. Máš na to 2 sekundy. Správ to za 5 sekúnd, už nevie. Jasné, zase sú tam výnimky. Niektorý pes to pochopí, ale väčšina psov nie. Dobre, ešte pozerám. Dobre, pani Libuša, a ja ďakujem. Si super, ďakujeme za vysielania, pekný večer. Super, ďakujem aj ja, že ste prišli, vidíme sa zajtra večer. Píš otázku, ak nejakú máš. Čau.